Čauky, tu je Papuška Mat a vítajte pri mojom ďalšom videjku a dneska tu je so mnou Maxstorm.sk. Presne. A... Mám na svrbý zadok. Teraz som pila nejde tak. Ty. Dobre, a snažil som sa natáčať na zastávke, ale hrozne to sekalo. Tak som natáčala až tu v lese. Sakra, zabijem sa. A tam je naša turistická skupina. Neviem teraz kde. Čiže som späť a už. Niekde tam. Čiže som späť a už sme v lesiku. A už viete, s kým som. Čaute. Čus. A ja natáčam. Tam je naša turistická skupinka. Dobre, čiže túto sériu možno bude so mnou točiť aj Maxstorm.sk. Ja som Maxstorm. Či Maxstorm. Pardon. Maxstorm. Čiže tak. MC.Storm.sk. Make ako McDonald a Storm ako blesk. No, Ne. ideš? Hej, asi. Dobre, čiže McDonald Blesk. Podíska na blbo. Čiže McDonald Blesk. Tu pustím dáky song. A ukazujem moje. Dobre, tak vidíme sa potom. A my sme späť a tuto Maxstorm.sk si pušte hudbu. No. Čiže môžeme si pridať do kroku. Zažívame všetko, čo sme a všetko naokolo je tu spontánne. Web foto, kamera, úsmev. A teďka... Jasne. Čo? Lakeť? Poď si tu. Tu. Jak vieš? Však to je dole. Ty si dole? Hej. Wow. Vidíme sa potom. Čaute. Dobre, čiže sme späť a tuto pán Maxstorm zahrešil. Maxstorm. Sme na posede, ktorý sa celý kýve, ako môžete vidieť za mnou. Je tam mega žura. Tamto. Díky Maxstorm. Ja si dám tyčinky. Maxstorm je tu. Čus? Idem ku tebe. Vyrúčime tie stoličky dole. Čo si normal? Hej. Ja to urobím. A potom ty ich budeš vlačiť naspäť. No a kto mi čo povie? Ja. Sedem ťa. Môj dedo. Ja tu mám menší príspevok pre mňa. Hela. Maxstorm už dávno nemá. Ty natáčaš? Teraz nie. Čom? No, čo sa mi? Jak sa fajne z toho dými. Na zdravie, milí diváci. Tu tak to ide, ty teploš. Počuješ? Míri. Boli tu deti. Sice my už nie sme deti, že? Ne, no sme ešte. A mám 12 rokov. My Ja sme 13. My sme už dosť smeli. To tí, čo tu boli pred nami, tu to poriadne rozbili. Lebo ani dvere tu nie sú. Tu je normálne že balkón za vami. Pôjdeme aj na štyrku. Toto je posed 3. Tu spápame tyčinky a na štyrke spápame perníky. Keď tam sa dá vyliesť. Táto kurva, to sa kýve. Do piči.
Už tým nekýv. To bol vietor teraz. Hej. Čo je? Had? Hej. Kurva. Ako sa tu dostal had? Ja som bol ešte na horšom posede. Ale pamätám, pred 3 či 4 rokmi vám poviem príbeh, hej. No. Máš slovo. No ja poviem. Pred 3 či 4 rokmi, hej, som bol s mamkou na jednom, či s bratom na jednom posede. On bol, no, oveľa menší než tento síce, ale on sa strašne kýval, bola búrka a my sme nechceli ísť vonku. A brat započul, že proste sa kýve, že proste sa lámnu dreva. A potom to celé spadlo. A vy s tým posedom? Áno, ale my sme rovno vyskočili hneď, lebo tam bol tiež taký balkón, či čo to. A vtedy si brat polámal ruku. A ty si to obyšiel bez zranení, hej? Len trošku. Škrabánce. Vybilo mi dých. No. To asi každý. Stále by si neskočil. A ty? A keby si sa to celé ide zrútiť, by som počul, keby to už bolo dosť fakt, že naklonené a vtedy by som vyskočil. A ja si nechám. Došlo sa... Ešte raz, na zdravie. A sa prichádzam po stene. Selaku, kuna. Feel me like a Hellcat. Ja idem pozrieť, či by som to fakt neskočil. Čo si? To je výška úplne. No však. To není ani tak... To je vysoko možno tak, jak to tá tráva. Keď tak pozerám. Tam je naša... Vieš o tom, že oni už idú, hej? OK. Dobre, vidíme sa asi potom až. Toto bude také kratšie. číslo 4. OK. What? A my sme na druhom posede, tam je posed číslo 3. V diaľke môžete vidieť. Najhorší To je Maxstrom. Maxstorm. Pardon. Cesta dole bola horšia ako cesta hore, čiže máme perníky. Perníkis! Penisy. Posed challenge. On sa tu bál vysť. No, lebo je to celé z dreva a keby to bolo snuté a jemu spadol mobil, kedy šiel dole. Tam je ešte dvojkový, ešte aj na ten pôjdeme. A tam je jednotkový, tiež na ten pôjdeme. Ja hej. Teraz pôjdeš na dvojku, hej? Neverím. Nepôjdeš na dvojkový. Ja viem, že nie. Zavolajte to, že ešte chvíľku. Ja chcem ísť, že si nájdem posud. Oni už idú. Nájdu. Idú. Však tam už tieto sa báli. Pohyb.
Čaute. A my sme späť. A tam je Max Storm. A za nami je naša turistická skupina tam vzadu. Čakáš. OK. A už sa vracame domov. Tam bol strom. Počkaj, to tak. Pohľad z hora na mňa. It's the best. Nebudem to držať celý čas tak. Tady už nejšli. Tu bol, Hej. ja už tam skoro ani nevidím. OK. Tak vidíme sa potom. Upa! Dobre, a my už sme späť. Dneska je... Vtedy bola sobota. Dneska už je piatok. Túto sobotu sa na túru nejde. A prepáčte, že to vydávam až teraz, ale proste mal som to kopu tento týždeň a proste prepáčte vážne. Čiže keď sa vám toto video z turistiky páčilo, hoďte lajčík. Keď nie, tak nie. Keď chcete nové lepšenčie, alebo ešte neviem aké videá, hoďte komentár. Lajkujte, komentujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalších videách z turistiky. Dobre, tak čaute. Upa! Dobre, a my už sme späť. Dneska je... Vtedy bola sobota. Dneska už je piatok. Túto sobotu sa na túru nejde. A prepáčte, že to vydávam až teraz, ale proste mal som to kopu tento týždeň a proste prepáčte vážne. Čiže keď sa vám toto video z turistiky páčilo, hoďte lajčík. Keď nie, tak nie. Keď chcete nové lepšenčie, alebo ešte neviem aké videá, hoďte komentár. Lajkujte, komentujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalších videách z turistiky. Dobre, tak čaute.